Halo, halo, hlásime sa vám z chlebu. Tu hore ešte vládne krutá zima, ale v našich srdciach stále horí horúci oheň lásky. A keďže je to takto už 7 rokov, tak sme sa rozhodli, že to spečatíme svadbou. Neveríš? Uveríš. Keď prídeš na našu svadbu a všetky informácie ti oznámime neskôr. Ahoj. Ahoj. No ale to bola...